Asi nikto nečakal, že projekt plánovanej rekonštrukcie Hornej ulice v Šali vyvolá takú diskusiu. V meste sa na túto tému ešte v novembri uskutočnilo verejné stretnutie s obyvateľmi. Aj napriek tomu táto problematika znovu ožila na decembrovom rokovaní poslancov. Hornú ulicu v Šali čaká kompletná rekonštrukcia, no keď v projekte počítali aj s ubratím zelene na úkor parkovacích miest, vlna kritiky zo strany obyvateľov nenechala na seba dlho čakať. Bol nejaký návrh máj, ktorý sa prediskutoval, ktorý bol iba o rozšírení cesty. Následne proste sa pripravil úplne iný projekt a o tomto projekte už sa nikto s ľuďmi nebavil. Ivan Vlk teda urobil prieskum, čo by tam chceli. Na výber mali viacero možností, jednosmerku, ponechanie či ubratie zelene alebo viac parkovacích miest. Zjednosmerniť, ako dobre oka zjednosmerníme, ale zaťaží sa ďalšia ulica. To šikmé státe sa mi naozaj videlo, lebo je tam problém s týmto parkovaním. Anketa sa síce podarila, ale konkrétny návrh z nej nevzišiel. Teraz so svojím návrhom predstúpil pred poslanecký zbor ďalší z obyvateľov Filip Kiraj. Tým parkoviskám sa každý vyjadril, že ich tam nechce. Alebo teda väčšina. Máme tam nejakých 168 bytov a asi 130, 140 sa vyjadrilo, že o to nestojí. Zmapoval si teda celé sídlisko, hľadal možnosti parkovania na takých miestach, ktoré by boli na to vhodné. A našiel ich pomerne dosť. Pri Dome kultúry, pri Salamone, ale pri tržnici celková plocha by bola 1931 metrov štvorcových. V okolí sa dá vybudovať 154 miest. Naozaj tam tých parkovacích miest našiel dosť. Je to zatrávňovačkami, to je veľmi dobré, pozitívne, že zatrávňovačkami, ktoré ak niekedy v budúcnosti budeme niečo chcieť iné vyriešiť, zatrávňovačky vieme dať preč. Myslím si, že tento spôsob, ako tento pán občan priniesol, bude nápomocný a myslím si, že nie len teda oprava cesty na Hornej ulici, ale vyriešenie mnohých parkovacích miest na tomto sídlisku. Na verejnom zasadnutí s občanmi som si vypočul argument, že 8 metrov od okna je príliš blízko na to, aby stálo auto. Dnes som počul potlesk na to, že 4 metre od baráku zas tak blízko nie je. A tiež by to asi nemalo skončiť tým, že cieľom je pred môjim barákom nie a pred vašim áno. Ako nakoniec vyriešia parkovanie v tejto lokalite a koľko parkovacích miest teda pribudne po rekonštrukcii na spomínanej ulici, tak na to si budeme musieť ešte pár mesiacov počkať. Určite prizveme, ak bude mať nejaké dobré nápady a z týchto si myslím, že tiež sa dá vybrať, tak nemám problém, aby sme ich zrealizovali. Pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.